Hello, čaute. Mám tu pre vás zas po nejakej dobe obrovskú porciu noviniek, ktoré sa blížia do hry World of Warships. Musím hneď na úvod povedať, že minimálne tá posledná novinka bude hodne zaujímavá pre vás. Začneme od začiatku, tak ako to vychádzalo, bolo to uverejnené včera. Včera boli uverejnené 4 úplné novinky na development blogu, dneska došla 5. Fakt s tým čakali až do konca, je tam toho miliarda, preto je na to video, pretože dosť pochybujem, že niekto bude čítať 5 plných článkov. A začneme, niektoré veci sú fakt krátke a milé, nejaké veci sú akože celkom halus, dostaneme sa rovno k tomu. Poďme na to, včera uverejnené, na začiat o 8, to je to najskoršie uverejnenie v podstate, bude uzavrený test aktualizácie 10.10, začne to, vráti sa Arms Race, to sú závody ve zbrojení. Budú tam pridané nejaké zmeny od toho, akým spôsobom sa tam bude dať brať veci a podobne. Pokiaľ si pamätáte závody ve zbrojení, to boli tie vylepšené na mape, kde hrali proti sebe dva týmy. Bolo to, jeden čas to bolo aj v rankedoch, vo formáte 7-7, zbierali si tam proste vylepšenia, ktoré rýchlejšie nabíjanie, lepšie kormidlo a bla bla bla. To znamená, tentokrát sa to bude testovať vo formáte 12-12 ako solo režim. Bude sa to hrať na tiere 9 a 10. A čo je najpodstatnejšie, je práve to, že dole je napísaná veta, toto je dôležitá fáza testovania tohto režimu, než sa v budúcnu objeví v náhodných bitvách, čož v podstate znamená, že závody ve zbrojení by sa mali nejakým spôsobom podľa tohto článku zakomponovať priamo do random battlov alebo do náhodných bitiek. Teda neviem, akým spôsobom to chcú spraviť, ale pokiaľ by toto spravili, tak tým pádom by skončili asi klasické hry ako také. Či to bude dobré, alebo to nebude dobré, no my čo sme hrávali, neviem, či ste to všetci skúšali niekedy ten Arms Race, ale pre tých ľudí, ktorí to v podstate v minulosti hrávali, musí povedať, že je to zábavné, je to zaujímavé, je to hlavne o tom, že pokiaľ ten váš tým je doslova v poslednej dobe zakempený, pasívny, tak v prípade, že ten druhý tým bude aktívny, tak samozrejme pozbiera tie vylepšenia na tej mape a tá hra sa posunie akože trošku dopredu k tej akčnosti, takže mohlo by to byť fajn, samozrejme nemusí to vyhovať úplne každému a všetkým, pretože pokiaľ budete hrať sami v tom týme, nebudete hrať nejakú divíziu, ktorá si doslova pôjde pre to vylepšenie, môže sa veľmi ľahko stať, že dostanete práve ten extrémne pasívny tým, NMAci poberú kompletné vylepšenia a od rýchlejšia reloadu cez automatický heal a podobné veci budú proste brutálne. Samozrejme, tí, ktorí budú zbierať tie power-upy, budú dostávať samozrejme akože lepšiu ekonomiku, aby ste to tam vôbec brali, veď mám viac kreditov za to na konci hry. No, zaujímavý koncept, príde to najprv ako test v podstate uzavretý 12x12 formát a to bude na teste pre 10.10, dneska mám 10.8 aktualizáciu, takže to bude v ďalšom teste, to môžete vyskúšať a potom od 10.10 updateu to príde ako solo mod. Uvidíme teda, ako sa vám to bude páčiť, keď to bude 12x12 a bude to forma náhodných bitiek vlastne. Uvidíme, ako to na vás zapôsobí. Ďalšia novinka sú klanové bitvy. To je zase výborná vec. Od 17. listopadu, listopad by mal byť, pokiaľ sa nemýlim, 11. mesiac, ale teraz neviem, či hovorím, počkej. Listopad. Jak to vy máte? Září, to je 9, ne, to je september. Pod na celom svete, len vás nie. A potom je niečo a potom neviem, či listopad už je október alebo až november. Teraz neviem. Ale ne, žien. Veľká žinová revolúcia, tak to ešte zaži žien listopad. Asi takto máte, tuším. Tak od 17.11. mám taký jeden do 3.1. budú klanovky, nová sezóna, bude to 7-7. Tentokrát konečne na týre 10. A najväčšou zmenou bude to letadlové lode, že nebudú povolení v bitvách. Takže bude to bez letadloviek. A druhá zmena je, že budú tam dve bitevky. A tretia vec je, že tým nemôže obsahovať dve stejné lode. Viac samozrejme povedia v solo článku, ale je to super, konečne sa klanovky vracajú na tier 10.
7 na 7, dve bitevky maximálne nad tým, nemôžete mať dve rovnaké lode, takže snad sa predíde tomu, aby tam boli 2x Goliáš a 5x Venecia a podobné veci, alebo 6x Stalingrad. Bude to hodne, hodne zaujímavé. To, čo je napísané bohužiaľ pod tým, je zasa to, že oni sa rozhodli urobiť ďalšiu sezónu bez lietadlových lodí, ale tu je to napísané, v budúcnu budú lietadlové lode budú opäť k dispozícii v hlavnej bitve, ak to znamená, táto sezóna bude bez lietadloviek najbližšia, tie ďalšie, ale už zasa tie lietadlovky obsahovať budú, takže pokiaľ sa chcete užiť klanovú sezónu bez lietadlových lodí, tak od 17.11., pokiaľ to dobre prekladám, do 3.1. bude 15. sezóna klanových bitiek, tak treba sa nájsť klan, alebo robiť niekde žoldniera. Solo článok tomu ešte príde, takže to si ešte počkáme. Ďalšie zmeny a novinky sú tie, že boli pridané kamufláže a kamufláž, ktorá je v podstate tá trojková, kde vám znižuje detekovateľnosť za rozptýl, sa jej cena zvyšuje z automatické 7,5 na 22,500. Myslím, že veľmi veľa ľudí používa skôr tie všetky kamufláže, ktoré sa dajú získať kade tade, takže už tie úplne bežné sa vidia v tej hre úplne minimálne, keďže tie kamufláže tam asi miliarda iných. Taká celkom slušná novinka je ďalšia, pridajú nové úspechy. A toto ma celkom zaujíma, pretože tie klanovky, tam bude veľký článok, Arms Race, už bol hraný ten formát, to poznáme, ale dojde úplná novinka, a to je úspechy, ktoré sa dajú získať len v hraní v divízii, čo je hodne, hodne zaujímavé. Dojde 5 nových úspechov, jeden sa volá koordinovaný útok, ja to mám prečo do češtiny, takže môžem dať naspäť do, neviem, či do angličtiny hodím naspäť, ale jeden sa volá koordinovaný útok, vaše divízie musí zničiť 7 nebo více nepřátelských lodí, čo je celkom zaujímavé. Ruka v ruce. Vaše divízie musí poškodiť 10 a více nepřátelských lodí a škoda spôsobená každej lodi nesmie byť menší než 20% jejich maximálneho HP poolu. Dá sa Brother in Arms. Každý člen divízie musí zničiť 2 nebo více nepřátelských lodí v jednej bitve. Strike team. Divízie musí spôsobiť najmenej 50% celkového počtu HP všech nepřátelských lodí. To by v podstate znamenalo, že vy traja odpalíte v podstate polovicu HPček jednomáckého týmu. To je hodne brutálny úspech. A obecný přestupek divízie musí zničiť lode 3 rôznych typov, to znamená povedzme DDčko, križník, bitevku, no je to Brutus. Vyššie uvedené úspechy lze získať v náhodných bitvách, toto len príde ľudia, dobre, toto bude v 10.10 aktualizácii, takže toto sa tam chystá. Bude to v náhodných bitkách, takisto sa mení Division Stars, a to je v podstate to, že ste mohli hrať s ľuďmi z vlastného klanu v divízii, a za každého klanového alebo člena klanu ste mohli s ním odohrať jednu bitku, ako znamená ste vyrali, alebo ako to tam bolo, dostali ste proste hviezdičku a mali ste za to nejakú odmenu. Tentokrát sa budete môcť hviezdička 3x za každého človeka a takisto budete môcť mať na to plus ešte po dosažení víťazství, po získaní divízneho koordinátora, tak strike team, to je ten koordinovaný útok a strike team, to znamená, pokiaľ to v divízii rozbúchate, toto má po celú dobu aktualizácie, bude fáza zapojená námočnej bitev probíhať v skupinovom formátu. Klany sa náhodne rozdeľujú do skupín po 20 po 50 klanech. Množství ropy prijaté v tejto fáze bude závisieť nie na počtu nazbieraných hviezd, ale také na umiestnení klanovej skupine. S vydaním 0.10.11, to sú 3 updaty dopredu, bude standardný formát fáze zapojená rezen skupinovým formátem každé 4 týdny. To znamená, Division Stars bude doslova ako keby nová forma bitky medzi klanami, budú rozdelené po skupinách a tým pádom podľa toho, ako budete často hrávať s vlastnými členmi vlastného klanu, budete dostávať tým pádom tie divízne hviezdy a budete súťažiť s ostatnými klanmi v danej skupine. Samozrejme, čím vyššie budete, tým viac ropy dostanete, takže je to fajn. No, boli zmenené veľkosti veliteľov, to je bla bla bla. Bude predbežný prístup pokračovať, to sú práve tie nemecké bitevní křižníky, to sú tie nové nemecké ako keby vodzovka bitevky, takže to sa bude tým pánom ako keby to bude pokračovať, to sa bavíme o 10.10, dneska je 10.8 je aktívny, to znamená v 10.9 dojdu práve predbežný prístup na nemecké akože bitevní križníky, to je to, čo sa práve testovalo. A tým pádom tu je to práve napísané, takže bude to pokračovať akože fázou 2, dojdu tam nejaké nové vlajky. Takže my sme ešte neni ani o fáze 1 na reálnom serveri, takže tak. V rámci Black Friday pridali 5 nových lodí, to znamená Dunkirk bude Black, Loyang bude Black, Saipan Black, Pomern Black a Yoshino Black. Čože celkom fajn, dojdu tam nejaké nové vlajočky, bla bla bla. Pearl Harboru budú dávať veliteľa Roger Archibald a Koichi Nagata. Vlajka pamätníkov bitevní lodi Arizona a
5-80 let a Harboru to je práve toto. No, soutěž si SmackDown bude mať aj kamufláž, aj vlajky, blá blá blá. Dojde trvalá kamufláž Shark Rage pro Austina, celkom fajn, celkom pekná. No a dojde tam tým pádom Blue Sky kamufláž a 4 roky na vládce opravy s tým. To sú práve tieto veci. A super konťak. Toto sú len tak akože vizuály. To, čo bolo najpodstatnejšie, sme si povedali, tie Black Lode ma celkom mrzí, že už nesem kontribútor, pretože černé loďky do prístavu by som prijal hneď od rana do večera a stále budem tvrdiť jedno, že keby tieto kamufláže, tento štýl kamufláže pridali na všetky lode a bolo by to za dublony, ja si myslím, že veľmi ľudí by si ich rád dokúpilo. Ako permanentnú kamuflážu proti tomu, čo tam je. To sme prebehli čisto len prvú vec a už máme 10 minút. Nové lode, ktoré prídu do hry, je ďalšia novinka. Ty kokos, strašne veľa toho, dojdú panazijské krížniky. Panazijské krížniky dojdú od tej ďalšej aktualizácie, teraz sa len budú pridávať na testovanie. To znamená, najprv musia prebehnúť kompletne všetky nemecké tie bojové krížniky, až potom dojdú vlastne títo panazici. Panazici, ich charakteristika, budú, mám taký dojem, ja som ich netestoval, toto už kontributor nesem, takže nič vám k tomu osobne už nepoviem. Jediné, čo vám môžem povedať, že na tej 5 stovala Chungking alebo Král Chung, 6 je Rahma, 7 Champon, Harbin, to vyzerá ako Harbin, ty vole, Sejong, 10 bude Yinan, dobre to čítam, asi áno. Tu je, lode 7 byli vyvinuté na základe skutočných britských a amerických lodí. Harbin je malý křižníkový projekt, ktorý byl vyvíjen v sovietskom svazu na přelomu 30. 40. let minulého století. Křižníky 9. 10. rovne sú varianty projektu lehký křižník vyvinutý v Spojených štátoch během druhej svetovej války. Pokiaľ si pozriete toto a pozriete toto, tak pokiaľ sa pozeráte správne, toto vyzerá na kombináciu Woostera a toto, tá devina, teda desiatka vyzerá ako americký Austin, doslova. Podľa tých diel, fakt to vyzerá ako čistý Austin. Lode nové vetvie sa vyznačujú deli malé ráže, vysokou rýchlosti strelby a silnými hlubinnými torpedy, ale spíše nízkou životnosti. Všechny křižníky majú spotrebný materiál generátorov kouže s krátkou dobou nabíjení a počínajú spotrebným materiálem 6. úrovne obrany AA... Obrana palba, to je ohenie preložené z Google. Lode úrovne 8 až 10 sú vybavené posilovačným dobíjení torped a počínaje 9. úrovni doplnkem oprava lenské párty. Plus je tam samozrejme premiovka, to už nemôže samozrejme chýbať. Keby náhodou do toho nezabudli šupnúť. A ja vám teraz musím povedať, že keď si prejdeme na charakteristiku a skúsime hlavne tú desiatku, nebudeme sa baviť o tej v podstate ako keby tých low tieroch, tak keď si zoberete desiatka, budeme mať 3700 HPček, 16 mm plátovanie, 5x2 127 mm kanónov, to znamená, to máte presne ako keby bráži Giringa alebo Atlantie a podobne, blablabla. Dosah strelby len 13,5 km v základe. Maximálny damage na hačku 1800, pancier prebiehaný 21, šanca na spôsobenie požiaru 9%, APčka sú 2100, rýchlosť letu granátov 808 obi dvoch, ale doba nabíjania 3,8 sekundy, Sigma 2,05 a táto pointa 3,8 sekundy je práve to, že pokiaľ zoberete Austina, tak Austin má nabíjanie 7 alebo 8 sekúnd a 8 tuším, 8 sekúnd a Austin má práve spotrebný doplnok na rýchle nabíjanie, ktorému to skracuje o 75%, to znamená Austin si dokáže hodiť na krátku dobu ten reload booster, ktorý mu z tej lode urobí niečo, čo vystrela každé 2 sekundy. Toto bude mať štandardne 3,8, to znamená, to je takzvaný kompromis. 3,8 sekúnd je hodne, hodne brutálne rýchly reload. Torpeda sú hlbinné, to znamená, to je panazijské klasické torpeda ako Yuyang. Bude mať tým pádom 4x5 torped, to znamená 2 torpedomety na každej strane typujem. Torpeda damage 17900, štandardný dosah 13,5 km, to je to isté ako Yuyang. Rýchlosť 69 uzlov je dobrá. Doba nabíjania cez 2 minúty, OK. No a plus k tomuto dostanete Ačka sú silné a teraz sa pozerajte na tú srandu, dostanete klasiku R-ko, dostanete baráž, torpedo reload booster, to znamená torpeda budete si vie, ako keby reloadovať z obidvoch strán, keď to bude potrebné.
V prípade 9. a 10. týru dostanete k tomu obnovu HPček, to znamená Reaper Party. To je napísané 153 HPček za sekundu. Trvá to 28 sekúnd. Bude sa nabíjať 80 sekúnd, automaticky 3 kusy. A dostanete krátky smoke. To znamená, krátky smoke vyzerá, že je to taký britský smoke. Doba trvaní 70 sekúnd, to sú také tie britské smoky. To znamená, 30 sekúnd sa smokujete, vydrží vám to 70 sekúnd. Tak a máte tam 3 zo všetkého, takže je to v podstate Austin so smokom a s brutálnymi torpedami hlbinnými. Jako... Ja, už teraz mi je z toho zle. Jakože... Jako wow, no. Ale má to... Namiesto Austinových supportov má hečka a apečka. No, to bude hodne vtipné. Ešte sa musím pozrieť na dosah odhalenia. To som si možno ani nepozrel. Detekovateľnosť, tu je. Detekovateľnosť z povrchu 12,5 km, to je v základe, bez kapitána, bez modulov. To znamená, čo, pôjdeme pod 10 km? Detekovateľné pod silobeskou už je 5,7, takže ten smog je hodne využiteľný. Zo vzduchu 7,4 km, to znamená Ačka máte. Akční zóna na 6 km Aček, hej. No, to bude hodne, myslím, že toto bude hodne zaujímavý taký ten akože križniček. Samozrejme, keď sa budeme baviť o tom, že vyzerá to ako spamer s brutálnymi torpedami, tak stále nezabúdajme, že to má 3700 HPček. A je to čistý kartón. Čož v prípade toho, že vás chytí križník a dedečko, tak vás zelenou vycitadeluje, bitevka vás overpenetruje okamžite, pretože tam sa nemá očo aktivovať ten granát. Každopádne toto len príde na testovanie, takže toto by som očakával až po tých Nemcoch, ktorí dojdú vlastne v ďalšom peči. No vyzerá to teda ako... divne. Poviem slovičko divne. Toto sú panazické križníky. To máme novinku číslo 2. Novinka číslo 3 už je taká kratšia a tam tentokrát je to novinka, na ktorú ja osobne sa mega moc teším. Toto je fakt výborná vec. Toto musím dať klobúk dole rovno, keď o tom začnem hovoriť, pretože dojdú vizuálne vylepšenia, dojdú HD modely na niektoré mapy, už to dávali predtým. Menili vodu, vlny majú nie realistickú dynamiku, rôzne výšky tvary, vytvorí sa efekt houpaní, ale samozrejme efekt houpania nebude mať vplyv na hru. HD textúry dojdú na dvoch bratov, hotspot, Filipíny, Sen a Twitch. Pozrite sa na to, jak vyzerá ten hotspot, kámo, to je úplne brutál. Pozrite sa na to more vzadu, to je tá sopka, odteraz bude normálne horieť a chrliť lávu. Nádherné, fakt musím povedať, geniálny obraz, geniálna grafika, toto fakt začína byť super. Toto sú dvaja bratia, pôjdu vodopády, textúry zmenené na ostrovoch, voda premenená, ostrov Filipíny, pozrite sa na to zafarbenie toho azurového mora pod tým, to je, tá celkovo tá voda proste úplne, fakt toto je nádhera, toto je krásne. Teraz, keď niekto povie, že to bude hrať na týchto mapách na grafiku, tak má pravdu. Podvodný sviet, to znamená, vďaka ponorkám, tým, že sa mení aj ako keby, už vidíme aj dole pod vodu, vieme tam chodiť, podvodný sviet dostane vegetáciu, kámo, to je proste úplne geniálne to vyzerá, poďte na tie textúry tých ostrovov podvodných, tých rastlín, všetkého, nádherné. Toto je ako topka. Toto je topka. Tie stromy síce ešte nemajú, povedzme, ako v iných hrách, ale tie stromy fakt vidíš úplne, že minimálne, aj keď je to obsiate tými stromami, takže možno tie stromy do budúcna nebudú také podstatné ako v hre, kde reálne si pomedzi tie stromy vieš sa prejsť ako postava, ale keďže si v tej lodi, kámo, tak tieto veci, ktoré prídu, toto by všetko malo dojsť v aktualizácii 10.10. V 10.10 by malo dojsť, to bude mega patch jak blázon, kámo, ale toto vyzerá neskutočne krásne. Jako toto sa hovorí, že pokiaľ lodní inžinieri a tí, čo vyrábajú tie lodia, robia v podstate akože celú tú hru, dávajú dokopy, tak práve ten tím, ktorý má na starosti grafiku, doslova ten art development, je neuveriteľný. Tam sú absolútne úžasní ľudia, kámo, toto je proste jedna paráda, toto je fakt, toto je pecka. Na toto sa veľmi teším, vyzerá to fantasticky. Dúfam, že sa to fakt nebude sekať, ako to keby tak pracovali, jak ľudia v art developmente v tých iných oddeleniach, kámo, tak to je jedna z najlepších hier na planete. No, dojdú nové lodičky, ďalšie. Teraz sa dostaneme k takým tým srandám. Dojde Kersar, Štulsa a Gibraltar. Z týchto lodí som hral Kersar, čiže viem, že Rusi testoval Gibraltara. Na Tulsu sme sa všetci vysrali. Kersar dojde za uhlie, Tulsa dojde za uhlie. A Gibraltar dojde za výskupné body.
Na Kearsarge môžem ja povedať, čiže možno by som asi, neviem či to je pod ND alebo není to pod ND, ale ja osobne môžem povedať, že Kearsarge je úplná sračka. Je to veľce špatná loď pre mňa, ja neviem teda, či to niekomu sa toto bude páčiť, ale tá loď bola obrovitánska a hnusná. Bolo to jedno z toho najhoršieho, čo sa kedy pridávalo do hry na testovanie, musím povedať. Tá loď má 406, je to v podstate... predstavte si Montanu, ktorá je rozdelená doslova v strede odtrhnutá, alebo Iowa, ktorá je v strede roztrhnutá, a Montanu, lebo to má dve, vlastne 12 diel, dve veže, po tri kanóny vpredu a dve veže, vlastne to isté ako Montana. Strede to rozdelíte, postavíte do stredu na loď nákupné centrum a namiesto toho, aby ste hore urobili heliport, tak tam postavíte proste letku, ktorá vezie bitevníky s tajnitými raketami. V preklade to znamená, pokiaľ chcete strieľať všetkými 4 dielami, otáčate brutálny broadside. Keďže máte 406, keď to isté má Montana alebo Iowa, tak viete, ako tie lode trpia na to, pokiaľ je niekto vyuhľovaný, že vy nemáte penetráciu na to, aby ste niekoho proste prestrelili len tak. Takisto na krížniky, niektoré musíte fakt ich paliť do broadside, aby ste teda mali nejaký efekt. Tak si teraz zoberte, že máte takto vlastne de facto málo účinné diela oproti dnešnej méte. A do toho celého vám hodia hore na hlavu. Vám tam proste hodia obrovitánsky proste priestor, kokos, normálne nákupné centrum do stredu lode, kde hore vás budú čakať lietadielka s najdebilnejšou aktuálne výzbrojou v celej hre, to sú Tiny Tin rakety. Áno, Tiny Tin rakety boli v minulosti úplne brutálne silné, ale v súčasnej mete a v súčasnej s tým, ako sa zmenili práve dropy raket, a to znamená lietadiel s raketami, to je... Ako to môžete s tým ísť zautočiť niekde na gekačko obrovské, aby ste trafili, tie tanky rakety sú nepresné, krivé, áno, majú veľký prieraz všetko a môžu spôsobiť oheň, ale to, ak ich natriafate a to, že čo medzi tým vaša loď bude robiť, no, ten Kearsarge fakt nebol pre mňa dobrý, takže na ňo sa veľmi neteším, bude zaohlie. Pulso som netestoval, to vám nepoviem a viem, že Gibraltar je v podstate krížnik, ktorý by mal dostávať celkom slušne cez prdel, ale ako... Predpokladajme uhlie a výskumné body. Takže kto budete mať zase veľa uhlia, tak toto, za toto hovorím nie, to hovno, ale tu som nehral, no. Každopádne dojde to takto, aspoň aby ste vedeli, viac sa k tomu fakt nemám ako vyjadriť. No a to čo teraz dojde, tá zmena, na ktorú by ste si asi mali sadnúť, to je tá posledná ohlásená zmena. Neviem teda, či sedíte, či stojíte, alebo to máte v ruke telefón, tak niečo si podchytia, aby vám nepadlo z ruky. Pretože posledná oznámená novinka sú ponorky. A to, čo sa s ponorkami bude diať, ja musím na úvod musím pochváliť Wargaming v jednej jedinej veci, teda v tomto prípade v ponorkách, že keď si reálne kliknete na development blog o tých ponorkách, tak konečne VGčko obrovitánsky článok venovalo tomu, prečo to robí, ako sa k tomu dostal, prečo jeho kroky vedú tam, kam vedú. Konečne takto nejako vyzerá transparentný prejav Wargamingu, že čo sa vlastne chystá spraviť a ako na to prišiel a prečo k tomu prišiel. To, čo je podstatné z toho všetkého, z toho celého článku, ktorý je fakt dlhý, ja do popisu tohto videa dám všetkých samozrejme 5 development blogov, aby ste si to mohli prípadne nakliknúť a rozkliknúť celé. To, čo je najpodstatnejšia zmena na ponorkách, keď nerátame to, že Nemci dostanú v podstate bude sa strieľať doteraz po jednom torpede, Nemci budú mať silnejšie torpeda, Američania ich budú mať zase kratšie, aby sa to ako vyrovnalo, bla bla bla. To sú také tie, akože povedzme, také tie zmeny, ktoré, aby to fakt nebolo také, že Američania vedeli proste byť niekde v polke mapy a všade robiť bordel a tí Nemci ťahali za kratší koniec v tomto prípade. Nemcom sa samozrejme buffnú hodne torpeda. Každopádne tým, že väčšina lodí má práve ten protiponorkový náled alebo protiponorkové možnosti protiponorkové palby, tak tým pádom budem ASV anti-submarine weapon, tým pádom budú tie ponorky mať trošku zmenený jak si to poviem, teraz mi normálne vypadlo slovičko, pretože rozmýšľam, akýmto spôsobom bude to detekcie ponorek, jej hrani menej účinná, snížená spotreba kapacity ponoru pro detekované ponorky. Takže, aby tá ponorka nemohla byť dole, tak ponorky budú mať ešte znižený samozrejme kapacitu ponoru pre istotu, aby tým pádom akože tá ponorka fakt prišla a odišla. No ale to je najpodstatnejšia zmena, kvôli ktorej je práve to, čo je tu napísané, tak
Musím vám to niekde nájsť, kde je to napísaná priamo tá veta, pretože viem, čo je tam napísané. Áno, nadchádzajúce aktualizácie, no a tu je to. To je tá veta. Pronajaté ponorky v náhodných bitvách. A bude to už od tejto aktualizácie, už od 10.9, nie o mesiac. Hneď nasledujúca aktualizácia, ktorá bude, tak ponorky sa dostanú do randomov. Reálne v randomoch budú ponorky. Takže pokiaľ ste doteraz si povedali, nejdem hrať rankedy, ja nechcem hrať tie ponorky v rankedoch a mne sa to nepáči, no tak teraz to dostanete do randomu. Tak vám treba. No teda. Jaj. Tak. Dúfam, že sedíte. Lebo ponorky v randome, je toto vysvetlené, prečo to robia, hovoria, že sedím na 7 formát, je otestovaný. Ide sa to testovať v tomto formáte, celý patch sa to bude tak testovať, to znamená celý update. Mesiac budú ponorky behať v randomoch, bude to maximálne dve ponorky na tým. Chcú to robiť tak, aby to tým pádom akože bolo 12 na 12, takisto menia ponorkových botov v kooperatívkach, aby tým pádom akože sa tá bitka neodohrávala tým, že musíš loviť ponorku. Je to strašne veľa o ponorkách, prečo to tak robia, ako to tak robia, aj všetko ostatné, všetky ostatné zmeny. Najpodstatnejšia veta, ktorá je pronajaté ponorky v náhodných bitvách od aktualizácie 10.9. To znamená, najbližší update dojdu ponorky do random bitiek. Chlapci a devčatá, peklo prichádza. Je tam aj napísané, že či nebudú zvyšovať formát bitiek z 12 na 12, ale to je to vysvetľované, že nebudú, lebo nezvládajú servery, počítače, blablabla. Bolo by veľa vecí, ktoré by museli sledovať, takže nie, ostane to 12 na 12. Ostane to 12 na 12, ale... No, je to tu napísané, aby ste to vedeli, túto vetu vám prečítam celú. Samozrejme je dôležité obmedziť počet ponorek v bitve. Na první 4 minúty čekaní na prvního hráče ve fronte nebudú na tým více než 2 ponorky a pri ďalším čekaní na více než 4 ponorky na tým než 4 minúty. To znamená, v prípade, že by ponorky boli dlho vo fronte, tak nebudete mať 2 ponorky na každej strane, dokonca až 4 ponorky môžete mať na miesto. Neviem, či to bude, neviem, či je toto napísané, ja som to čítal, ale nie je to napísané, že je to na miesto dedeček. To znamená, je dosť pravdepodobné, že tam budú ponorky aj dedečka, to musia tam byť samozrejme, kto by ich lovil. Takže to som celkom zdravý na matchmaking, 12 na 12, keď vám tam šupne 4 ponorky, 4 dedečka, tak ako to je v podstate 8 z 12, tak ostanú dve miesta voľné pre dva križníky a dve bitevky. Ja si myslím, že v prípade, že tam ostanú 3 križníky, jedna bitevka, alebo lietadlová loď, bitevka a križník, ja si myslím, že niekto v tej bitevke si to hodne užije. Teda, normálne, fúha, toto je, to, no, a ako asi neviem, či sa k tomu chcem ešte ďalej vyjadrovať. To som musel urobiť toto video. Sorry, ja keď som toto čítal, hovorím, čo si sa zbláhal, no tak, ako ja som za, takto. Môj osobný postoj je, že mňa bavia lietadlovky, mňa bavia aj ponorky, ako ja som magor v tomto. Ale berem, keď ľudia nadávajú na to, že lietadlovka je špatná, lebo nemíňa HPčka na to, aby dávala damage. A takisto berem, keď ľudia povedia, že ponorky by tam nemali čo robiť vzhľadom na to, aký ten gameplay a celá tá meta hrania je. Že tie ponorky predsa len sa nezapájali ako keby do normálnych fajtov, chodili loviť ako keby len tie konvojové lode alebo tie zásobovacie, že tie tiež nebehali ako pomedzi neviem čo. Ako toto beriem. Takisto by som povedal, že bolo by fajn, keby reálne Wargaming spravil formát, povedzme, náhodná bitka, kde by boli len, ja neviem, bitevky, križníky a dedečka, alebo len bitevky, križníky a potom solo formát, kde by mohli byť aj ponorky, lietadlovky, že by to bola ako keby, ja neviem, náhodná, random battle light, hej, akože nejaká ľahká, kde by fakt nebola akože lietadlovka a ponorka a potom, ja neviem, komplex random battle alebo nejaká fakt halus, kde by boli úplne všetko možné, čo tam môže byť a dokonca by tam lietali ešte aj zásobovacie lode po mape a neviem čo. Aby to ako fakt bolo akože obrovské, nejaká bitka 30 na 30, jak napríklad teraz, keď som skúšal tanky, tak tá frontovala iná, alebo niečo. Že má to taký nejaký zmysel, takže viem, že toto bude hodne veľký zásah, no každopádne bude to prdel a takisto si myslím, že bude veľká prdel aj pre tých, čo majú radi ponorky, si to konečne vyskúšať, nie 7 na 7 formát, ale dokonca 12 na 12, kde je tých ľudí oveľa viacej, tých 5 ľudí navyše hodne veľký rozdiel. Úplne inak sa to bude brať a čo teraz sa možno reálne ukáže, ako veľmi tie ponorky dokážu byť pain in the ass alebo nie, no. Každopádne, chlapci, devčatá, kľudne mi napíšte do komentárov, na čo všetko sa tešíte z týchto zmien, pretože Arms Race, nové klanovky, nové lode panazijské, vizuálne textúry došli, nové lode prídu, uhly alebo výskumné a do toho ponorky, noviniek toľko, že vám normálne utrhne dekel.
Samozrejme, robím to video v piatok, tak by ste celý víkend mohli plakať do vankúša z tohoto. A napíšte mi do aktualizácie, alebo do aktualizácie, už mi jebe, pardon, napíšte mi dole do komentu, na čo z toho sa tešíte, alebo čo z toho je dobré a čo z toho proste je úplne fuj table. Tak díky moc za sledovanie a želám veľmi príjemný víkend. Vidíme sa na mori alebo na streame. Čuste.